quá. Asi nemusím nikomu predstavovať. Kristínka, vítajte v Žarnovici. Chcem sa na úvod spýtať, je toto prvý raz, čo ste v Žarnovici, alebo ste nás už navštívili aj predtým? Pozdravujem všetkých. Mne sa zdá, ak teda si dobre pamätám, ak ma nezradila pamäť, tak som tu prvýkrát. Spievam pre všetkých, ktorí žijú tu na Žarnovici a možno v okolí, takže ja som sa tešila veľmi, pretože myslím, že tu som nebola ešte. Aké teda vaše najznámejšie hity budú môcť diváci dnes počuť? Tak ja dúfam, že všetci budú spokojní, ktorí prídu a všetci si nájdú pieseň, ktorú majú radi. Určite bude Na bielého koňa, Z noviniek si pre mňa best, bude tam Tane, bude Hore hronie, čo ešte, bude Number One, bude V sieti ťa mám, Stonka a tak. Takže snažím sa taký mix tých piesní urobiť, ktoré sú aj staršie, ktoré sú asi také najznamejšie a príde tam aj postupne novinky, pretože ja som v maji vydala svoj nový album, ktorý sa volá Mať srdce a teda aj túto skladbu by som veľmi rada tu na Žarnovici zaspievala. Takže takto nejako taký mix. Tých piesní už pribúda, tak sa to snažím do tej hodiny nejako tak urobiť taký mix všetkých piesní, aby boli všetci spokojní. Čo sa týka vašich piesní, bolo známe, že teda texty, väčšinu textov písal Kamil Peteraj. Ako je to v súčasnosti? Píšete si texty sama, alebo ako vychádzajú tieto skvelé hity? Ja som veľmi šťastná, že v podstate od roku 2008 spolupracujem s pánom Kamilom Peterajom, s úžasným textárom, básnikom, čiže pre mňa je to česť, že môžem spievať jeho básne, jeho texty, pretože ja si myslím, že tá pieseň je hlavne ten základný text a aj pri tých textoch, pri tých témach som sa ja ako interpret veľmi veľa naučila, za čo mu ďakujem. A ja som si pri prvom CD-čku písala vlastne skladby aj sama, plus boli tam aj tieho také prvé texty, pretože vtedy sme sa vlastne zoznámili. A píšem si aj sama, ale to je tak bokom, že vôbec to nespájam s tým, čo robím s týmto môjim tímom, ale píšem si, pretože som si rada píšem a rada tvorím melódie, rada tvorím témy, ak ma niečo napadne, ak ma niečo inšpiruje a tak. Takže dávam to dokopy a uvidíme, že čo čas prinesie. Možno aj v tomto je to taká iná tvorba od iných spevačok, lebo vy vlastne spievate tie básne, tie krásne. Máte nejakú vyslovene váš v srdcu blízku pieseň, ktorá je vašou srdcovkou? Viete čo, tých piesní je veľmi veľa. Ja si vyberám piesne tak, aby sa to dotklo môjho srdca, alebo si vyberám aj podľa toho, aj keď možno, že niekedy, keď spievam ťažšiu tému, ktorú pán Kamil napíše, a prvé s ňou bojujem, ale potom si uvedomím, že naozaj ten príbeh, napríklad sú piesne alebo sú texty o sklamaní v láske. A naozaj veľmi veľa žien, veľa mužov zažíva takéto veci, aj keď ja sa priznám, že mám krásny vzťah, ale zase sú ľudia, ktorí prežívajú iné veci, čiže to spievam aj pre nich. Takže ale vždycky sa snažím, aby tá pieseň, ktorá možno aj je taká, má také bolestivé slová, aby povzbudila toho človeka, aby ho nedala do depresie. Ja si myslím, že Kamil je v tomto úžasný, že to vždycky tak napíše, aby proste tá žena bola silná. A všetci? Priznám, ja som pieseň Na bielého koňa počula práve na svadbe ako novomanželský tanec a moja otázka teda smeruje, už si vás aj pozvali na nejakú svadbu, aby ste im zaspievali?
ja dostávam toľko ponúk na svadby, ale ja sa priznám, že ja mám všetky soboty obsadené, aj piatky a tak, čiže ja som vždycky preč. A kebyže som začala brať svadby, tak nechodím nikde inde, takže tých ponúk na svadbu je veľmi veľa, ale celkovo svadby a úplne také súkromné akcie, kde neviem, pre koho idem spievať, tak väčšinou všetko riešim verejné akcie, firemné a takéto. Takže tak, a už keď spomínate na Bieleho koňa, tak toto je, táto pieseň určite patrí medzi moje také srdcovky, pretože je v tom spojená rozprávka, ku ktorej vlastne som naspievala túto pieseň. Bola to rozprávka Johankino tajomstvo, ktoré som si aj zahrala, plus táto pieseň, ktorá má veľmi taký slovanský nádych, taký až, nemôžem povedať, že ľudový, ale taký ten náš, ktorý sa dotýka nášho temperamentu. Takže ja z tejto skladby veľmi teším. No vy ste spomínali, ste ma predbehli, ja som sa chcela spýtať teda aj na, ja o vás viem, že vy okrem tých spevátskych skúseností máte za sebou teda aj tie herecké, ako ste spomínali, kde vás ešte mohli fanúšikové vidieť okrem tejto rozprávky? Viem, že ste ešte hrali v jednom filme jednu rolu, ale to mi už prezradíte vy. Ja som si zahrala v českej komédii rolu policajtky Lucie, ktorá má taký španielsko-slovenský pôvod, taká zmes. A bola to taká moja prvá skúsenosť s kamerou, ale v tom hereckom svete, pretože s kamerou ja sa kamarátim, keď spievam. Ale keď som hrala, tak to bolo úplne niečo iné, prísť a hrať vlastne a hovorené slovo. Hej. Takže bolo to pre mňa niečo nové a ja som bola šťastná za tú spoluprácu už aj kvôli tomu, že som tam mala úžasného partnera Ondřeja Vetchyho, ktorý, no viac som si ani nemohla prijať, proste neskutočného charizmatického herca, profika, takže som bola vedľa veľké osobnosti, od ktorej som sa vedela inšpirovať a to je základ. No vy ste teda aj študovali herectvo, ak sa nemýlim, čiže ak by ste sa neživili spevom, bolo by reálne, že by ste boli herečka, alebo čo by ste robili, keby ste neboli speváčka? To vám neviem povedať, že čo by mi život pripravil, keby som nebola speváčka, ale asi by som tým herectvom divadelným nešla, skôr tým filmovým, keďže tento filmovanie a kamery a tento svet ma viac baví ako... Som sa aj preto rozhodla ísť tým smerom, že takým tým... Spev je podľa mňa úžasná cesta, pretože tam môžete aj tancovať, aj hrať, pretože každú tému musím precítiť aj ako herečka, pretože veľa tém vôbec nezažívam, hej, ja osobne. Takže veľa tém spievam, ktoré vyslovene idú naozaj zo mňa a niektoré musia prejsť aj 2-3 mesiace, niekedy pol roka, kým si poviem, idem to spievať, hej, že to mnou prejde. Takže je to určitým spôsobom aj herectvo a čisto iba herečka, asi si to neviem úplne predstaviť, ale... Čo ja viem, vôbec už to je aj tak zbytočné sa nad tým zamýšľať, pretože tá cesta je taká jasná. Takže chvála Bohu, ja sa teším, že robím toto, čo ma baví. Tak ono to vlastne, to herectvo s tým spevom idú ruka v ruke, lebo ten herec musí, áno. No, to hovorím, že to je také prepojenie. Na tom pódiu potrebujete aj zahrať, aj vtiahnuť divákov do toho svojho sveta cez tie piesne, aj zatancovať, kto vie, kto nevie, nemusí, jasné, hej, ale ja mám rada ten pohyb pri tanci, pokiaľ sa dá, pokiaľ človek má energiu. Najbližšie teda okrem našej Žarnovice vidieť vaši fanúšikovia, koncertujete aj na Slovensku alebo aj v zahraničí? Ja koncertujem aj na Slovensku doma, samozrejme aj v Česku. Som veľmi rada, že som aj u našich susedov, že som tam vítaná, že tam chodím v podstate ako keby prezentovať tú našu slovenskú domácu tvorbu. A môžu ma fanúšikovia vidieť, teraz nechcem všetko hovoriť, najbližšie ma čaká Čajkov a potom Malacky. Ale no, odkázala by som ich na moju stránku kristinapelakova.sk alebo kristinamusic.sk, tam nájdu koncerty. Mm-hmm.
Ešte nám prezradte vaše novinky. Vy ste spomínali album, teda ktorý nedávno vyšiel. A čo máte ešte v pláne do budúcna? Ja sa tak naplno venujem tomuto albumu, ktorý mi vyšiel v máji. A naplno venujem sa, to znamená, že ja som urobila niektoré... K niektorým singlom, ktoré plánujem postupne dávať, dali sme Mať srdce, ten taký najhlavnejší single, tak sme urobili, natočili sme k tomu videoklip, plus je natočený ešte k jednej piesni, k Slaďaku z nového albumu a plánujeme ešte ďalšie nejaké veci, ktoré sú rozrobené, o ktorých nechcem ešte veľmi hovoriť, ale bude to vlastne... príde, keď sa všetko podarí, tak to bude naozaj taká voľna, takže ja sa teším, keď mám tú možnosť spojiť tú pieseň s tým vizuálom, keď tú pieseň ešte vlastne podporí ten vizuál. Vy máte tak široký repertoár, že naozaj sú to tie sláďaky, o láske, o sklamaní, ale sú to aj tie tanečné veci, veselé. V čom ste viac doma? Aj v jednom, aj v druhom. Ale asi najviac som doma v tých pozitívnych veciach, lebo vnútorne som tak pozitívne naladená, aj keď samozrejme život je život. Áno, a život prináša aj pekné veci, aj ťažšie situácie, takže aj keď sa občas ocitnem v situáciách, ktoré sú ťažšie zvládateľné, tak vždy sa dokážem naladiť pozitívne aj vďaka ľuďom, ktorých mám okolo seba. Ešte nám tak v rýchlosti prezrate, aké boli vaše začiatky? Možno, aby sme aj niekoho zo Žarnovice motivovali, že keď sa niekto chce stať speváčkou, spevákom, ako začať? Ako začať? Ja som nikdy nemala na to stratégiu. Ja som vždy robila spev, pretože, teda vždy som spievala, pretože ma to bavilo. A robila som to a robím to tu na odtiaľ, od srdca. A keď toto človek má, tak... Iba nech cesto ide, iba nech má predstavivosť, nech si vizualizuje, nech to precíti celé a nech naozaj spieva s vášňou, nech to, čo má rád, nech robí s vášňou a nech nepočúva žiadne negatívne veci. Akože samozrejme, že treba si vypočuť občas, hej, niekoho, o kom vieme, že nám to hovorí úprimne, ale určite proste treba robiť to, čo má človek rád a nevzdať sa toho hlavne. Toho svojho sna nejakého. Nebyť iba, nesnívať iba. Treba aj niečo pre to urobiť samozrejme, ale ako tie sny a tie vizualizácie, tak to sú veľmi dôležité pri tom. Na záver, čo by ste ešte chceli odkázať našim Žarnovičanom, našim divákom, fanúšikom vašim? Ja mojim všetkým fanúšikom aj všetkým v Žarnovici prajem, aby ste boli šťastní, aby sme všetci boli šťastní na tejto planete, aby sme sa naspäť vrátili k takému tomu vnútornému cíteniu, k srdcu a tak. Takže ja si myslím, že to je veľmi dôležité teraz, hlavne v tejto dobe. Zasnúť.
Ďakujem, ďakujem.